Môžeš. Takže čaute, ja som Louis55 a ja vás vítam pri svojom ďalšieho videa. Tentoraz hráme na serveri, je to multiplayer let's play, je to z Minecraftu a som tu spoločne so Zajacom. Čus. Takže môžeme sa pustiť na to. Mali by sme klániť gameovať, lenže tu nevieme nájsť žiadnu krivú jaskyňu, takže ju musíme nájsť. To dá logiku. No tak to je fakt logika. Takže si hovorím. Takže zoberiem si 17 dreva neopracovaného a ideme hľadať. Tu máme jedného pavúka, môžeme ho rýchlo zabiť. Bum bum bum. Nehovor. Čo je tak? Čo? Aha, ovca. Bum. Mám tretí string, budem mať na ľud. Jožiš. Creeper. Kde? Creeper. Aha, vidím jaskyňu, Poď za mnou. Idem za tebou. A vidíš ju? Nie. Počkaj, mne sa zdá, že je toto podvodné jazero. No, tak ešte ty si choď a idem hľadať. Podvodné jazero. Ja mám. A ja mám, ale dobre, ideme bližšie. O, táto hlboká. Mám uhlie. Uhlie nám treba, pretože máme drevo, nemáme uhlie a nemáme to. No, ja viem. Také to neznášam. Myslíš si, že sa trafím rovno do tej vody? Tak nie. Železo. A ďalšie železo. Počkaj, dobre. Zajac? No. Vieš to, že ty máš úplne super hľadanie tejto jaskyne? Dobrý výber, ty poviem dopredu. Hej, čo si našiel? Otvor na druhú stranu. Hej. To som akože dobrý. To som dobrý. Ja som našiel jednu pri tajge, čo som ti hovoril. Ja vlastne hej. No počkaj, ťažím si uhlie, lebo potrebujem také na torčky. Čakaj, ja ti dám. Ja už mám, ja ťažím. 12, 13, 14, 15, 16. To stačí, to mám presne na stack. Musím počkať. Dobre. Lebo potrebujem dosť kameňa, ale ešte tam mám nejaký. Ale to ešte pokračuje hlbšie? Aha, super, poď sem, pod tebou. Ja viem, ešte ťažím uhlie. Čokro, to je ten malý zombík, vieš? Krpačí. Aha, viem. A rozbojalo sa proti mne, proste to rašol. Počkaj chvíľu. A ďalší! Toto nie je možné. A to sú najhorší tí maličkí zombíci. Dobre. Mohol by tu byť Sorry. spawner. Lebo vidím tretieho zombíka za sebou. Skelly. Poď. Nemáš lopatu, čo? Mám. A neviem, prečo som nepoužil. Zombík. Mám 10 levelov, ináč. Je 9. Počkaj, chcem tú hetku. Už mám aj 10. Chcem tú hetku. Akú hetku? Vypadla ti hetka, tuším. No určite, ja budem mať 2. Škoda. Ale ja som ho zabil. Počkaj. Ja som... Dobre, tak ja budem doplňať, aha. Ty si zober. Ona zmizla. Aha, nie, ja som vyhodil. Na, tu máš. Počkaj, pozriem. Hlava zombíka a ja si zoberiem kostlivca. Nice. No pozri sa, normálne. Uhlie. Ten 1 krepý skin, ten ženský, toho Maxa. No. Pozri sa, ako to vyzerá, normálne mne tak trčia vlasy z toho. Taký ženský zombík. Ženský zombík. Čo bude, transvestita, ne? Hej. Poď za mnou, vedie také ešte. Počkaj. Ako sa staneme hore, no. Čakaj, vykapnú tu. Viem, že tento krompáč sa mi chvíľku rozbije. Vidíš môj nick? Nitsuka? Ešte nie. Mal by si? Čo je tu veľa pavúkov? Kde? Jau! Do čerta aj s oným. S... Spawner? Štrkom. Štrk. No, Clay či... Gravel. Čo sú tí pavúci? A tu je oný, uhlie. Mám uhlie. Pavúka tu počujem. Koľko mám uhlia? 58. Dobrý som. Poď hore. Tuto som ti vykopal schody. Nie, počkaj, potrebujem uhlie. Fajn. Ja si potom budem musieť vykraftiť tento. Počkaj, zajac. Na, to sa ti bude hodiť. Čo? Chytaj, mám 2 stále craftingy. A ja si crafting to môžem si vyrobiť. Ja mám drevo. Míňanie drevom, to sa bude hodiť viac na točky, na nástroj. Poď, hore. Čakaj, idem. Už mám stack aj 7 uhlia. Uhlia? Aha. Ja som to schválne naťažil, že týchto 16, že to bude stačiť. Pre neho som si naťažím však.
Uhlie nič zácne v jaskyniach. Počkaj, už idem hore. Vykopávam cestu, našiel som ďalšie uhlie, netreba, v pohode. Do čerta mi sa rozbil krompáč. Hej, počul som. A presne máme 16 stejkov. No a som hore. Poď. Hej, aha, poď. Také creepy. Aha, vidíš to? Tu jaskyňu? Mal by si ju vidieť už. No počkaj, nemám krompáč. Musím si vyrobiť. Ale máš crafting. Poď. Ja viem, počkaj, vyrobím. Ja iba ukážem to jaskyň. Tak sa hovorí ešte prúrva. Poď, ako som šiel tým smerom. A tam je hneď tá obrovská trhlina. Idem. A hneď tam vedie aj ďalšia. Poď. Kde si? Aha, vidím ťa. Poď sa, tu je trhlina a tu je ďalšia obrovská jaskyňa. Tak počkaj, dívej sa, hej. No. Toč to, aký parkour dám. Hej. Dobre, 3, 2, 1. Tam. Oho, to je super. To aj ja taký dám možno. Uj, do čerta. Teraz by si sa netrafil. Hej, to bola sranda. Uhlie. Už mám skoro zničené, koľko mám durabilitu. 23, to je v pohode. Ja mám plný krompáč. Vieš čo by bolo teraz dobre urobiť si také železné chestplaty, vieš, lebo keď creeper vybuchne, tak ťa má väčšinou na jednu ranu. No, to viem. Ale tu je vypnutá ona explózia. To není Na ten tomto server. serveri. To bol ten druhý, čo sme Ja vlastne to hej, to je. pred natáčaním, lebo toto je asi, neviem, 10. server, čo sa podarilo dovtedy buď nešiel, alebo šiel a bol tam creepy admin, ktorý nás otravoval, alebo nešiel rozbíjať bloky. No to je pravda. Alebo všetky 3 veci dohromady. No To tiež. presne, to bol ten, čo bol skoro pred týmto. No to bol ten, na ktorom sme už chceli nahrávať. Plus zo pár neúspešných. Ďalšie uhlie. Tatari, ty tu necháš